Vidíte tam niekto iné slovo ako prešovský? 26. apríla sa v Dubline oficiálne otvorilo vzdelávacie centrum pre slovenské deti. V jeho prvej fáze sa bude orientovať na prípravu detí na rozdielové skúšky v ich domovských školách na Slovensku. Druhá fáza projektu je veľmi zaujímavá, nakoľko deti budú môcť skúšky absolvovať na území Írska a týmto bude pre ne menej stresové. Otvorenie tohto centra podporilo aj veľvyslanectvo Slovenskej republiky. Ako by sme nazvali tento úsek? Studňa? Kopanie studní? Zlato. Alebo zlato. Deti si pre hostí pripravili aj krátky program, ktorý si teraz ukážeme. Pre Exilcast Laci Zimáni.